Už len niekoľko dní delí starú ľubovňu od top udalosti roka, odštartujú ju ako klasický banánový beha strašidla, piatok však okorení absolútna novinka o Svetového dňa cestovného ruchu. Pre jarmočníkov je však pripravený aj bohatý kultúrny program a to hneď na dvoch tribúnach. Urobili sme to tak, že prídu si oba dni na svoje všetky generácie, keď bude na tribúne pred okresným úradom Folklor, tak program koncipovaný pri Mestskom úrade bude pre mladých. Tohtoročný jarmok pôjde mimochodom podľa klasického scenára. Po otvorení scénke prídu na rad talenty, chýbať nebudú ani súťaže. Hlavnú tribúnu potom ovládne spevý tanec, o 18.00 tam zaznejú evergreeny slovenskej populárnej scény. Nasledovať bude folklórny blok súborov z regiónu a hostí z Rumunska Čiech. Na druhej tribúne budú vystupovať revivalové skupiny napríklad aba jednoducho všetci si prídu na svoje. V sobotu sa mladšia generácia presunie skôr predobodný úrad, pritiahnuť by ich tam mala Katka Knechtová, potom bolo to na pódiu rozbalí polemík a bodku pred polnocou obstará tento raz kapela No Break. Na tribúne pred mestským úradom si prídu na svoje vyznávači goralskej muziky, budú to známe poľské skupiny napríklad Siklava, ale aj Kolačkovci z Kolačkova a hrať sa bude až do neskorej noci. Nedeľa už ako tradične bude patriť hubertovským slávnostiam. Nezabudnite, ľubovnianský jarmok začína 25. septembra.